Zodpoviem ti všetky otázky, ktoré môžeš mať ohľadom fitness a zdravého životného štýlu. Ako rýchlo môžem nabrať svaly prirodzene? Pokiaľ sa bavíme o naturáloch, určite je reálne, ak si začiatočník, naberať 0,2 až 0,5 kg svalov. Je lepší tréning s činkami alebo s vlastnou váhou? Tréning s činkami má výhodu progresívneho preťaženia, ktoré je potrebné na budovanie svalstva. Pokiaľ si začiatočník, ktorý veľa necvičil, môžeš benefitovať aj z cvičenia s vlastnou váhou. Koľko dní v týždni by som mal cvičiť? Pokiaľ sa bavíme o silovom tréningu, 2 sú minimum, 3 až 4 tréningy v týždni sú pre bežnú populáciu stačujúce na to, aby si robil progres. Pokiaľ sa bavíme 5 až 6 krát, možno aj 7 krát, tak to už je pre vrcholových športovcov, ktorí majú poriešenú dokonalú regeneráciu a stravu. Menej opakovaní s ťažšou váhou alebo viac opakovaní s ľahšou váhou. Ak si pokročili, menej opakovaní s ťažšou váhou bude pre teba viac benefitujúcich. Pokiaľ si začiatočník, nechceš sa zraniť, nemáš ešte dokonalú techniku, tak viac opakovaní s menšou váhou bude určite väčšia istota. Koľko bielkovín denne potrebujem? Pokiaľ sa bavíme o budovaní svalstva, 1,2 až 1,6 gramov, to hovorí aktuálne literatúra. Môžeš ísť až do 2,2 gramov na kilogram tvojej hmotnosti. Myslí na to, čím viac bielkovín neznamená automaticky tým viacej svalov. Môžem schudnúť bez počítania kalórií? Áno, môžeš. Myslí na to, že ale musí byť dodržaná základná rovnica. Výdaj musí byť väčší ako príjem.